priatelia, som momentálne zase opäť v Moldave nad Bodvou, ale kvôli stretnutiu, kde sa vytvára platforma spolupráce medzi mimovládnymi organizáciami, ako aj samotnými Rómami, ktorí budú spolupracovať s nami, ako aj so mnou. Ja si myslím, že toto je cesta spolupráce, lebo aj vždy aj Európska komisia hovorí, že participácia, čiže spolupráca s inými subjektami je naozaj veľmi dôležitá. A ja som tu, aby sme sa naozaj stretli a porozprávali a dohodli ďalší postup, ako budeme pokračovať. Je to taká iniciatíva, ktorá je v prospech mesta Moldava nad Bodvou. Ja by som bol rád, keby sa rozvinula a aby sme našli aj financie, aj ten ľudský potenciál na to, aby sa ten projekt dokončil. Ja si myslím, že sú to naozaj veľmi silní partneri, ktorí naozaj môžu pomôcť tejto politike a pohnúť celý tou témou, ktorá je. Samozrejme, ja to kvitujem, že to, čo teraz sa deje, lebo vzniká iniciatíva zo strany Rómov. To znamená, konečne sme sa dostali na nejakú úroveň partnerov v tejto téme a my sme si mysleli, že komunitné centrá budú správnou cestou, ale podľa všetkého vyzerá byť, že práve takéto iniciatívy od pastoračných centier bude asi to práve, ktoré rómska komunita chce. Pastoračné centrum je veľmi dôležité, lebo pre spolunažívanie je tomu treba dať aj duchovný rozmer a ja si myslím, že toto je ten správny náhľad na riešenie vecí a riešenie problematiky Rómov a majority. Čiže naozaj chudoba a segregačná situácia, ktorá je v rómskych komunitách. A toto je veľmi dôležitý faktor. Myslím, že dneska sa dohodneme určite.